Nové mesto nad Váhom sa i v tomto roku stane dejiskom jedinečného a jediného detského filmového festivalu na Slovensku. Cineduj v tomto roku prinesie hlavne detskému divákovi zaujímavú ponuku filmov a sprievodných aktivít. Veľmi sa tešíme, že sme znovu pripravili pre naše deti a mládež 6. ročník Cinedu, ktorý sa začína 23. septembra v pondelok. A od pondelka do piatku máme každý deň dve školské predstavenia o 8.30 a o 11. hodine. Takže prosíme školy, nech sa prihlasujú, veľmi sa na vás tešíme, vieme, že aj vy sa na nás tešíte. Okrem filmov pre žiakov je počas oboch víkendových dní pripravený v Mestskom kultúrnom stredisku od 10. do 19. Media Lab, kde si budú môcť deti vyskúšať napríklad i virtuálnu realitu. Media Lab, kde máme najnovšie počítače, najnovšie hry pre deti digitálne pripravené a virtuálnu realitu, čiže budú mať prístup deti k niečomu výnimočnému, čo každý deň nemajú. No a okrem Media Labu, ktorý máme v MSKS, máme ešte v piatok popoludní aj workshop s Pepelovcami. To je otec a syn, Braňo a Oskar, ktorí mali veľmi úspešný workshop animácie minulý rok, takže sme sa rozhodli to zopakovať. Máme len 20 miest, takže kto sa prvý prihlasí, ten má šancu. Ďakujeme. Skutočne som rád nie len preto, že je to u nás festival pre deti a mládež, ale je jedinečný, je jediný na Slovensku a zároveň je to spojené vlastne aj s výchovou. Čiže tak, ako je to uvedené Cinedu, kino a vzdelávanie, to je dôležité, aby sme našu mládež, tých, čo vlastne v budúcnu sa starať aj o nás a budú viesť aj toto mesto a Slovensko ďalej, aby dostávali dobré základy, aby skutočne videli, že kultúra není len v komercii, v tom, čo všetko beží v kinách, ale je aj v niečom inom, aby si našli tie práve hodnoty a zároveň aj vybudovali nové vzťahy. To je to najdôležitejšie, čo je aj posolstvo Cinedu. Festival Cinedu teda odštartuje v pondelok 23. septembra, no a viac podrobností o programe nájdete na webovej stránke cinedu.sk. David Cvitač, Televízia Pohoda.